Úprimne, milí poslucháči a moji fans, mne to hlava fakt neberie. To si naozaj o sebe myslí, že je najväčšia hviezda? Sama sa chváli, že dobre vyzerá, že každý chlap za ňou hneď pozerá. Každý ju vraj chce, každý ju vraj sníva. Na TikToku úsmev, v realite iná. Ja sa len pýtam, či som slepý ja, alebo tá hra už dávno prehratá. Filtre a pózy, ego to neba, no úprimnosť tam chýba, jak výhra od osúda. Tak povedzte mi, ľudia moji, či len ja to vidím inými očami. Komentáre píšu Queen a top, ale realita stop. Podielte sa so mnou o názor, či som mimo ja, alebo celý národ. Keď sa sama korunuje za sen, no charakter padá každý deň. Úprimne, už tomu nerozumiem, toľko rečí, no skutky nikde. Influencerka, hviezda z mobilu, no bez filtrov, ticho v profile. Každý livestream, ďalšie divadlo, trocha slávy jej asi zachutilo. Keď prídu gifty, úsmev rozdáva, keď ticho nastane, zrazu odpláva. Followers rastú, ego ešte viac, kritiku neznesie ani na sekundu. Zas každý, kto nesúhlasí, je vraj hejter, no pravda bolí viac než celý internet. Možno som tvrdý, možno moc priamy, ale radšej pravdu než falošné klámy. Človeka nerobí filter ani póza, ale to, čo ukáže, keď skončí šovka. Tak povedzte mi, milí fans, vidíte to rovnako dnes? Aj vy zas, či som slepý ja, alebo dnešný svet, kde ego vyhráva a charakter nie. Úprimne, sláva na internete je rýchla vec, ale pravý človek sa ukáže, až keď vypnú svetlá.